Receptúra je prepojenie medzi tým, čo predávate a tým, čo sa odpisuje zo skladu. Inými slovami, systém podľa receptúry vie, koľko surovín sa má zo skladu odpočítať pri predaji jedného produktu. Receptúru vytvoríte v časti podniky, vyhľadáte produkt, ktorý chcete napárovať a kliknete na nový recept. Do receptu pridáte všetky suroviny, ktoré sa pri výrobe daného produktu spotrebujú. Napríklad pri kapučíne pridáte 2 g kávy, 0,15 litra mlieka a pridáte aj štipku cukru. Systém automaticky vypočíta celkové náklady na suroviny a podľa nastavenej predajnej ceny vám ukáže aj hrubú maržu. Predajnú cenu môžete priamo v receptúre upraviť a sledovať, ako sa ziskovosť mení. Po uložení sa produkt automaticky prepojí so skladom a pri každom predaji sa príslušné množstvo surovín zo skladu odpočíta. Produkty, ktoré majú receptúru, sú v zozname označené poznámkou Upraviť recept. Tie, ktoré receptúru nemajú, sú označené poznámkou Nový recept. Skladová karta a receptúra vám spolu umožňujú presne sledovať, koľko surovín spotrebujete, aké máte skutočné náklady a akú maržu dosahujete na jednotlivých produktoch. Pomáhajú vám tak mať prehľad o zásobách, plánovať nákupy a kontrolovať ziskovosť vášho podniku.